Milí priatelia, môj príbeh nie je ničím výnimočný, iba je pravdivý. Keď sme boli chlapci, bicyklovali sme, behali sme, kúpali sme sa v hrone, ako vidíte na obrázku. Nemali sme problém s tým, čo zjeme. Zjedli sme všetko to, čo nezjedlo nás. 21 na 62. Áno, vo svojich 21 rokoch som mal 62 kg aj s hodinkami a nemal som problém doplávať na ostrov, ktorý bol niekoľko kilometrov vzdialený od pobrežia. Aj potom, do tej 30-ky, sme žili športom. Turistika, beh, v zime beh na lyžiach a všeličo iné. Dokonca som 8-krát absolvoval bielu stopu, čo je veľmi náročný pretek v ťažkom teréne. Čo sa stalo? Kde si vo víre života? Objektívne príčiny, subjektívna lenivosť. A zrazu vo svojich 48 rokoch som mal 127 kg. Obezita, veľmi vážny problém. Naozaj som si to uvedomil v plnom rozsahu, až keď som skončil na urgentnom príjme s problémami so srdcom. Uvedomil som si, že skutočne s tým treba niečo robiť. Tak som si rozanalizoval príčiny, kde sa stala chyba. Áno, bol to prebytok potravín. Často som sa prejedal, často som podliehal svojim zvykom a chuťovým pohárikom a naozaj nedával som pozor na kvalitu potravín, vysoký energetický príjem, nepravidelná strava, jednorázové jedenie, nedostatok pohybu, nesprávny pitný režim. Všetko som si uvedomil a začal som budovať pozitívnu zmenu životného štýlu. Začal som hľadať riešenie. Pravdou je, že nebolo to ľahké. Vyskúšal som množstvo trikov, rôzne diety, spaľovače tukov, dokonca akupunktúru, tukožravú polievku, dietu podľa krvných skupín a desiatky ďalších. Výsledkom bol určite vám dobre známy jojo. Hore, dole a najväčší problém je v tom, že vždy človek schudol a pribral viac, proste váha bola vždy vyššia ako predtým a takto pekne stúpalo, čiže toto nebola cesta. Držal som sa stále toho churchillovského hesla, nikdy sa nevzdávajte a naozaj som hľadal, študoval, vzdelával sa. Pracoval na tej pozitívnej zmene životného štýlu. Našiel som podporu okolia, vďaka tomu, že sa u mne pridali ďalší ľudia a našiel som produkty Singular, ktoré naozaj fungujú, ktoré mi naozaj pomohli dosiahnuť v roku 2010 obrovský prelom. Tie produkty máte pred sebou, ale nebudem o nich teraz hovoriť. Jednoducho, poviem iba toľko, naozaj spolu s tou pozitívnou zmenou, s tou podporou sme dokázali, tak povediac, malý zázrak. Výsledok, ktorý som dosiahol, je pre mňa vynikajúci, som veľmi spokojný. Mám 54 a mám 98 kg. Je to iná kvalita života. Robím veci, ktoré som robil predtým. Teším sa zo života a zdieľam túto svoju skúsenosť aj s ostatnými, aby som im pomohol. Preto, ak aj vy ste pripravení na zmenu, ak aj vy chcete zmenu, napíšte jednoducho e-mail na ozbudúcnosť@gmail.com a my vám dáme informácie, ako vziať zdravie do vlastných rúk. Ďakujem vám za pozornosť.